Ahojte z mojho nového videa a je tu so mňou Lucia. a dneska budeme natáčať Brawl Stars. Keď sa vám bude video páčiť, tak mi nezabudnite dať odber a 10 lajkov, možno aj 20, keď sa vám podarí. Ale tých 10 určite zvládnete dať a ja nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Dobre, už sme v hre. To asi vyhráme. Nie. Som rada, že tu není Golden Diamond a tak. Lebo by som skolebovala. Ahoj. Poďme na 8 bita. To je 8-bit. Dobre, ideme na Nitu. Pod na ňu. Pod na ňu. Rýchlo. To bolo ľahké. Nie. Poznaví sa. Tento je rýchly, Frank. Nie. Kde si? Som mŕtva. Dobre, to som nemohla. To som nemohla zobrať, lebo by som hneď zdechla a by to bolo zlé. Dobre, išiel sem poko, alebo jak sa volá. Nie. Nie, nevadí. Chod na ňu. Zdraj. Pozor. Yes. Som jej ubrala strašne veľa životov. Dobre. 2-1. To zvládneš? Poď. Ideme na ňu. Idem na tú lopku. No, možno lopku. Ježiš, čo robím? Dobre. Super, dal si ultimátku. Nie! Ale sme tretie miesto. Sme tretie miesto, to je ešte dobré. Super, dám si niekoho iného. Napríklad. Ja si dá Franka. Ja idem z Jessie, z Juicyk. Dobre, môžeme ísť. Dobre, sme v hre číslo 2. Super, toto asi prehráme. Ja neviem, že či je dobrá na blízko, alebo... Nie, ona je dobrá na diaľku. Ona je dobrá na diaľku, nie na blízko. A Franky asi... Neviem. Oni obidve. Pozor. OK, zabila si tu. Super. Obilom. Nevadí, aj mne sa dostáva. Tak ideme na... 100 Stardrop sa týpek volá. Ten 8-bit. Dobre. Zatiaľ vyhrávame 106. PRO. Pozor. Lebo neviem, že či je silná, alebo nie. Ti poviem, dobre nové meno dá. Ti poviem. Ja som ju zabil. OK, nezabila. Poďme na ňu. Dobre, strela. Psíček nám pomohol. Asi zomre, ale nevadí, pomohol nám. Poďme na ostatných. Možno budeme druhé alebo prvé miesto. Ešte sa prekvapíme. Dobre, poďme. Pemo. To je Pemo. Super. A teraz ešte jeden musím. Pozor. Kde? Pekne. Super. Ďakujem za questy. Ide veľká otváračka. No nie, že moc najväčšia. Mám Brawlera. Mám Dynamajka. Epika. Ems alebo B. Asi Ems. Dám si Ems. Áno. Mne je lepšie. Dobre, ideme. Epic. Nevadí. Žiadnu mytik ani legendári. Nevadí. Ale som mala aj epiku. Dobre, ďalšia otváračka.
Môžeme ísť. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Hra číslo 3. To si vyhráme, neviem. Áno, hra číslo 3. Dobre, ideme tam. Ideme ich Ja im dám jednu cez celú tvár. Dobre. Podľa mňa je táto dosť silná. Neviem. Bam, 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 bam. Ber a budeme silní. Poďme. Pekne. Zdrhám. Zdechla som. Hej, skry sa. On má možno ultimatku. Dobre, super. Nemal ultimatku. Neber to. Nemá. Alebo ja to zoberiem. Nie, nechoď tam, ja to zoberiem. Dobre. Ideme. Dobre, super. Si mohla ísť ty, preto nevadí. Ideme im dať jednu. On zabil mojeho psíka. Dobre, poďme. Dobre, vidieť, že tu je tam tá blbka. Alebo blbec. Zdrhaj. Choď o 106 PRO. Nechoď, on má Jeho ultimatka je totálne silná. Si tu. Ďakujem, že si ma tam dala. No nie, že dala, ale... Dobre, som zdechla. Nevadí. Ale sme druhé miesto. Quest? Epic. Bam. Ďalšia otváračka mini. Berem. Čo? Epika ďalšia. Tak to sa mi zatiaľ ľúbi. Ja si dám niekoho iného, napríklad skúsim tohoto. Hej, tak dobre. Idem tam. A však teraz pred chvíľou som ho dostala. Super. Hra číslo 4. Piper, ona je dosť dobrá na diaľku. Super. Ideme tam. Na neho sa nemusím pýtať. Pozor. Bí. Potom je tam tá blbka. Nie. Choď na nich. Pozor na Max, ona je dosť dobrá. Ja viem. Super. To si ty. To sa mňa nebojí. Super, pekne. Pekne hýra. Ideme. Dobre. Ideme tam. Jeden posledný power a... Poď to tam. Pekné. Pekné. Questík. Super. Dobre. Yes. Veľa som ich dostala. Tak dobre. Bam. Ježiš. Nie, nemám peniaze. Dobre, berem. Bam. Teraz si dám niekoho iného na to kolo. Tohoto. Z tohoto som dostala z mytiky. Daj si Emzu. Poďme. To je celkom dobré. Ja viem. Dobre, ideme. To čo má? Dobre, zatiaľ máme bronzky, ale iba jedna silka. Typek, že The Golden Dragon. A má to farebné, to čo je? To nechápem, ale nevadí.
Podľa mňa je dosť dobrý na diaľku. Dobre, ideme bomby. Musíme ich zabiť. Musíme na nich. Musíme ich zničiť. Máš to furt samý na boiskoch, takže... Počkaj, on je dobrý na diaľku, ne? Asi na Ten diaľku. je dobrý na diaľku. Poď. Jak sa tam... Dobre, ideme. Bam. Musíme ich zničiť. Dobre, tam je ten je dosť silný. Och. Ježiš, El Primo. El Primo je ten dosť silný. Ježiši Maria. Pozor. Som mŕtva. Nevadí. Toto kolo musíme dať 5. To sa mi nepáči. Nevadí. Svetrenky nevadí. Dobre. Takže toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať ten odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.